Srdečne medzi nami vítam starostu našej obce, inžiniera Martina Rybeckého, zástupcu územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Malackách pána Jána Šureka, zástupcu okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Malackách kapitána magistra Ondreja Kudlu a samozrejme našich družobných priateľov z SDH Vizovice a ich starostu Drahomíra Macíka. Dnešný deň má pre nás veľký význam. 140 rokov existencie nášho zboru je pre nás dôležitý míľnik, ktorý chceme osláviť v spoločnosti našich kolegov a priaznivcov. Slavnostná schôdza sa bude viesť podľa tohto programu. Príhovor predsedkyne dobrovoľného hasičského zboru Gajary, príhovory hostí, z histórie dobrovoľného hasičského zboru Gajary, správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru Gajary za roky 2014 až 2024, ocenenie členov, ocenenie a poďakovanie sponzorom a priateľom a záver. Pristúpime teda rovno k bodu číslo 1, to je môj príhovor. Vážení hostia, milé hasičky a hasiči. Čas beží tak neuveriteľne rýchlo a náš spolok slávi už 140. výročie. 140 rokov udalostí, ľudských osudov, priateľstiev, spomienok. Nie vždy to mali členovia zboru ľahké. Zabezpečiť funkčnosť takejto organizácie si vyžaduje veľa úsilia, veľa trpezlivosti a aj veľa finančných prostriedkov. Tu mi dá za pravdu aj pán starosta. Avšak nesmieme zabúdať na podstatu nášho zboru, na naše poslanie a tým je nezištná pomoc blížnemu. V dnešnej uponáhľanej dobe je to ešte ťažšie. Žijeme svoje životy najlepšie ako vieme a je náročné nájsť ten správny balans medzi povinnosťami, prácou, rodinou, oddychom a koníčkami. A práve rovnováha je ten základný kameň fungovania čohokoľvek. Vzťahov, spolkov, samotného života. Ak nenájdeme rovnováhu, nebude nič fungovať. A myslím si, že práve nám v zbore rovnováha chýba. Občas sa cítim ako Don Chichot v boji s veternými mlynmi. Avšak nevzdávam sa. Chcem, aby náš zbor bol miestom, kde sa stretávajú priatelia, aby bol miestom, kam chodíme s radosťou, aby sme mali opäť spoločné zážitky a tvorili pekné spomienky. V druhej časti príhovoru chcem vyjadriť vďaku členom nášho zboru za odvedenú prácu. Bolo jej mnoho. Či už pri výjazdoch, brigádach, žatevných prácach, či iných udalostiach. Osobitne chcem poďakovať členom výboru za podporu a spoluprácu. Isto ste si všimli, že na našej požiarnej zbrojnici prebieha rekonštrukcia. Za touto rekonštrukciu vďačíme Ministerstvu vnútra Slovenskej republiky, našej obci a našim sponzorom. Príjmite prosím všetci moje úprimné poďakovanie za zveladenie našej požiarnej zbrojnice. V závere vyjadrím naše plány do budúceho obdobia. V prvom rade je to dokončenie časti sprch a šatní na požiarnej zbrojnici a jej kolaudácia. Dúfam, že spoločne s pánom starostom nájdeme možnosti financovania tohto projektu. V druhom rade je to obnova športového družstva a účasť na okresnom kole súťaže. Mojím želaním je získať pre našu činnosť aj deti a mládež, pretože bez nich nebudeme mať budúcnosť. Ak nájdem vo vás podporu, nevidím žiadny dôvod na to, aby sme tieto ciele a vízie nenaplnili a nepriviedli do skutočnosti. Ako hovorí ľudová múdrosť, bez práce nie sú koláče, tak sa
poďme do toho spolu pustiť. Poďme sa spolu podieľať na činnostiach zboru a stať sa súčasťou jeho histórie. Ďakujem vám za pozornosť. Do hodnosti mladší technik bol povýšený Stanislav Adamovič. Do hodnosti zbormajster boli povýšení Jozef Škarpa a pán Karol Andula. Do hodnosti mladší zbormajster bola povýšená pani Jaroslava Janečková. Za vernosť 60 rokov je udelená pánovi Simeonovi Morávkovi a pánovi Antonovi Lončíkovi. Bola udelená pánovi Vladimírovi Kováčovi a pánovi Marcelovi Kadnárovi. Stúžka za vernosť 30 rokov bola udelená pani Jaroslave Janečkovej, pani Julii Kováčovej, za vernosť 20 rokov bola udelená pani Zlatici Galbovej, Michalovi Dubovickému a Jozefovi Škarpovi. Za vernosť 10 rokov bola udelená Štefanovi Škapukovi, Jánovi Kutlákovi, Lenke Lazícius, Marekovi Černému a Michalovi Zapletalovi. Uznanie územnej organizácie
Medaila za zásluhy bola udelená členovi Stanislavovi Adamovičovi. Medaila za zásluhy bola udelená aj SDH Vizovice. Je udelená aj obci Gajany. Ešte poprosím zástupcov z SDH Vizovice. Ďakujeme vám všetkým veľmi pekne. Slávnostná schôdza je týmto ukončená.